Niektorí sa domnievajú, že církev zakazovala kedysi bežným ľuďom čítať písmo alebo konala tak, aby nemali možnosť Bibliu čítať. Kritici katolicizmu sa môžu odvolať napríklad na to, že církev kedysi privezovala Bibliu na reťaz, aby ju iní ľudia nemohli čítať. Alebo na to, že Luther I. sprístupnil Bibliu v reči ľudu a že Biblia sa vydávala v latinčine, aby ju laici nemohli čítať a používať. Nič z toho však nie je pravda a dnes si povieme prečo. V dávnejších dobách bolo písmo vzhľadom na to, ako sa kopírovalo a prepisovalo veľmi hodnotné a vzácne a k dispozícii nebolo ani toľko Biblii ako dnes. Biblie museli byť prepisované ručne, čo nebola jednoduchá práca a zaberalo to taktiež veľa času. Vzhľadom na veľké úsilie, úctu a vznešenosť písma sa cirkev snažila predísť riziku krádeže. A ak teda bola niekde Biblia nejak pripevnená, nebolo to preto, aby ju ľudia nečítali, ale naopak, bolo to práve preto, aby k nej malo prístup čo najviac ľudí, pretože bola veľmi vzácna a dôležitá. A toto nebola vyslovene len katolická prax. Je to v podstate niečo podobné, ako keď sú na pošte alebo v banke pripevnené nejakým spôsobom perá, aby si ich nikto len tak nezobral. Cirkev sa nesnažila ľuďom brániť v prístupe k písmu. Naopak, jej konanie malo za cieľ zabezpečiť, aby ľudia o tento prístup neprišli a aby takto Božie slovo aj naďalej živilo kresťanskú komunitu. Cirkev sa snažila o to, aby bola Biblia dostupná pre každého. Možno sa niekto domnieva, že cirkev bránila štúdiu písma, aby potom bežní ľudia nemohli odhaliť to nebiblické cirkevné učenie. To je ale nezmysel. Učenie cirkvy je samozrejme biblické. Nebiblický je samotný základný princíp protestantizmu založený na subjektívnom výklade Biblie, o ktorom budeme ešte hovoriť tro trochu na konci. Čo sa týka používania latinčiny. Latinčina bola všeobecný jazyk na západe, na východe bola Biblia dostupná v gréčtine. Preklady do latinčiny nás nemusia prekvapovať, keďže vzdelaní ľudia, ktorí vedeli čítať, vedeli čítať v latinčine. Karl Keating uviedol, že až do 19. storočia vedel každý vzdelaný človek na západe čítať po latinsky a v časoch reformácie skoro každý, kto vedel vôbec čítať, bol schopný čítať po latinsky. Vydávanie Biblie v latinčine nebolo nejakým problémom a nebranilo to šíreniu písma. Takmer tisíc rokov sa vulgáta používala ako uznávaný text písma v celej západnej Európe, bola tiež základom predreformačných reformačných písem v ľudovom jazyku. Všimnime si, že tieto preklady tu boli už pred reformáciou, kde napríklad o taliansky, francúzsky, nemecký či český preklad. A navyše publikovali sa s cirkevným schválením. Cirkev teda nemala problém s prekladmi do jazyka ľudu. Tretie milné presvedčenie je, že Lutherova Biblia bola prvá nemecká a preklad kráľa Jakuba prvá anglická, ale opäť ani jedno z toho nie je pravda. Biblia bola do Nemčiny preložená a vytlačená už v roku 1466. Medzi rokmi 1466 až 1521 už bolo asi 16 alebo 18 kompletných nemeckých Biblií. A taktiež aj anglické preklady tu boli už pred Bibliou kráľa Jakuba. A do úvahy vezmeme aj to, že ak sa bavíme o tlačených prekladoch z 15. storočia, tak ručne písané preklady Biblie v lokálnych jazykoch tu boli o storočia skôr. Cirkev spravila Bibliu prístupnou pre lajkov dávno pred Lutherom a Reformáciou. Písmo je v istom zmysle produktom Cirkvy a máme ho vďaka nej. Cirkev vynakladala veľa úsilia, aby sa písmo zachovalo a mala k nemu úctu a rešpekt. Keating uvádza, keď počujeme pojem biblický kresťan, len málo kto si pod ním predstaví katolika. Pritom nikto iný nemá väčšie právo tento pojem používať, pretože Biblia je katolická kniha, napísaná pre katolíkov a neomielne ju vykladá iba učiteľská autorita katolíckej cirkvy, ktorú jej zveril Ježiš. Prečo potom máme tendenciu pokladať Bibliu za protestantskú? Možno preto, že protestantskí reformátori 16. storočia vyhlásili Bibliu za svoju vieroučnú autoritu odmietli učiteľskú autoritu cirkvi a tak už o otázkach viery nerozhodovali pomocou písma a tradície, ale iba podľa samotného písma. A to aj napriek tomu, že tento princíp je sám o sebe nebiblický. Konec citácie. Církev určite nemá písmo v neláske, naopak po staročia ju uchovávala. Prepisovala a neskôr prekladala do rôznych jazykov, aby ju mohli čítať aj ľudia, ktorí nehovoria latinsky. Mali by sme jej byť teda skôr vďační. Mnísi a veriaci ručne kopírovali rukopisy, zdobili ich, bolo to náročné a drahé, vynakladali veľa energie. Trpezlivo zachovali písmo, aby bolo k dispozícii celému svetu. A nielen písmo, ale všeobecne sa mni si postarali o uchovanie a rozvíjanie gramotnosti. Uchovávali, študovali a učili aj diela antických autorov, ktoré by boli inak stratené. Cirkev uchovala knihy a dokumenty, ktoré boli semenom civilizácie, ktorú sa chránila. To, že cirkev má Bibliu vo veľkej úcte a odporúčajú čítať a aj ju číta, dosvedčuje každá sveta omša. Od začiatku kresťanstva katolícka cirkev číta na omši písmo. Ak ťa zaujíma omša prvých kresťanov, tak viac v 16. časti. Ideá, že by církev nechcela, aby bežní ľudia poznali Bibliu, sa takto javí ako absurdná. Okrem toho, aj texty pápežov a cirkevné dokumenty potvrdzujú pozitívny vzťah církvy k písmu. Napríklad exhortácia pápeža Benedikta 16. verbum Domini z roku 2009, dokumenty pápežskej biblickej komisie z roku 2014, 2008 alebo 1993. Vieroučná konštitúcia o Božom zjavení Dei Verbum z roku 1965. Ak pôjdeme v čase ešte viac dozadu, tak tu je napríklad text Pia 12. z encykliky z roku 1943, ktorá podnecuje k štúdiu Biblie, alebo ešte staršia encyklika pápeža Leva 13. z roku 1893. V skutočnosti však už od najstarších čias pápeži, koncili, svedci a teológovia vyzývali k čítaniu Biblie. Ako poznamenal Keating, na nešťastie však z metok 16. storočia tento pohľad na štúdium Biblie zahmlil. Protestantský princíp sola scriptura môže byť jeden z dôvodov, prečo sa od cirkvi vytvorili falošné obvinenia, že vraj bola proti prekladu písma alebo že bránila jeho šíreniu a čítaniu. Nesprávne sa tiež predpokladá, že Luterová Biblia bola prvá v ľudovom jazyku. V skutočnosti tu bolo niekoľko prekladov už pred Luterom. Mali by sme pochopiť, že to bola církev, ktorá určila kanon písma. Je to ona, ktorá od počiatku uchováva a autenticky interpretuje Božie slovo v priebehu histórie. Katolické si v stredoveku starostlivo uchovávali a zdobili posvetné texty. Tieto vzácne a drahé texty boli zamknuté alebo priviazané nie preto, aby ich ľudia nečítali, ale kvôli ochrane pred krádežou čím sa umožnil väčší prístup k nim, čo bola štandardná prax v katolických aj protestantských cirkvách, kým knihtlač neumožnila masovú výrobu Biblii. Takže na obvinenia, že vraj je církev proti Biblii, alebo že ju nečíta a neohlasuje a podobne, môžeme povedať našim priateľom protestantom, že bez církvy by tú Bibliu v prvom rade ani nemali a nemali by tým pádom na čom zakladať svoj súkromný, pre nich neomilný výklad písma, ktorý sa najvyššie častokrát nezhoduje s Bohom ustanovenou cirkvou. Subjektívny výklad je v podstate náboženský a biblický relativizmus. Reformácia mala za následok veľké rozdelenie a odputaním sa od pôvodnej všeobecnej cirkvi ľudia prestali hľadať pravdu, ale začali si ju sami vytvárať a určovať len na základe Biblie. Ale vidíme, kam takýto relativistický prístup viedol. Nie k jednote, ale k rozdeleniu. A to je opak toho, čo chcel Ježiš a prečo Ježiš cirkev založil. Je to podobné s tým, čo dnes vidíme v modernom a sekulárnom svete. Človek je ten, kto si určuje pravdu, čo je podľa neho pravdivé a správne a prestáva sa spoliehať na Boha a jeho plán. A zaujímavé je, ako niektorí samozvaní experti na Bibliu atakujú cirkev, keď niekedy len proste prekrúcajú to, čo cirkev učí. Viac k tomu v 111. časti. Naozaj si však máme myslieť, že Boh čakal stovky či tisícky rokov? kým nejaký jednotlivci alebo dokonca práve ty objavíš pravý význam písma. To je z mojej strany na dnes všetko, ďakujem ti za vypočutie, budem rád, keď budeš komentovať alebo stielať podcast a prajem ti ešte pekný zvyšok dňa.